Takže čaute ľudia, ja vás zdravím pri mojom prvom diele z hry Minecraft. Dneska si ukážeme špeciálnu pascu na hráčov, na blúpečkov. No, takže dajte si tak, hociaký blok. Tak si ho dáte na 2. Potom tak. No. Potom si vykopete tu tak dieru a snažíte sa dať ten lepivý píst, snažíte dať tam, takže by bol tak. No, potom zase aj tu, na tej strane. No, a tu dáte ten blok. No a teraz môžeme ísť napojiť. Vykopete si tu tak dieru a dáte si tam ruditový opakovač a rudit. Tak vznikne. Tak. No. Takže napojite si to. Tak. Tak. Si to napojite aj na druhej strane, takisto. Dobre. Pojďte si to. To je jedno jak. Dáte repeater. Tak. A ešte páčku. Stisknete ju. Nefunguje to. Musíte tu dať tak. No. Stisnete páčku. Nefunguje to. Čo to nefunguje? Čakať. Musí byť nejaká chyba. Aha! Toto je zle. Musíme to urobiť tak. Ťahnuť to na maximum. Zakvačnete, nejde. Len jedna strana. Teraz, keď dáte tak, nejdu strany. Lebo musíte urobiť tak. Tak. Teraz by to malo ísť, ale ono to nejde. Teraz to funguje, no. Dobre. No. A teraz si vykopete hociakú dieru. Aby bola veľká, ja mám teraz taký svet. No. A tú dieru, keď dáte veľkú, tak sa stane toto napríklad, že ukážem vám to, počkajte. Máte diamanty. No. Máte diamanty. Hodíte mu tam, blúbeček tam skočí. A ešte tu bude mať taký schod. A pod tým schodom vlastne bude, môžete si to urobiť a tak, že tu dáte hociaký tiež blok, prikopete sa a keď blúbeček spadne, do tej veľkej diery, keď skočí tu, no, tak vy to pustíte. A on spadne a zabije sa. No. Keď sa vám videjko páčilo, dajte like a keď sa vám nepáčilo, dajte dislike. A to je všetko. Takže čaute ľudia, ja som Honza Extreme a dneska tu mám pre vás pripravený špeciál na Minecraft. Dneska tu bude zombie pasca a ak si pamätáte, včera som vám ukazoval túto pascu. No, takže dneska si ukážeme tu na zombíkov. Takže, dajte si tak 5. Ale dajte si, hej, dobre. 5. No. Na to si dáte zase hociaký blok. Tak. No, dobre. Potom si to spojíte ku nejakej, napríklad, tak tu si to spojím, ku pačke. To je pačka. No. Vidíte, že funguje to. A
Druhé pistony. Jedno je to tak, 2. Tu bude tak tráva. Tu budú ďalšie pistóny. No, dajte si tu zase trávu. 5 pistóny, jak som hovoril. No. Tak. A musíte to spojiť. Spojite to. No. Teraz, keď to máte spojené, dáte ešte repeater. Dobre, no. Teraz vypnite to. Tak, no. Zakrieme to, ale na zombíkov to veľmi netreba. A aj na hráčov môžete použiť túto pastu, keď sa vám tu zachce stavať na multiplayery. No. Dáte tak. A zakriete si to proste, a to zakrieme tak. Aj to funguje. Dobre, tak. Nespojíme, musíme dodať tak. Na zombíkov to netreba tak extrémne. No. Teraz dáte tak. Nesypačku nechám tak. Nieký môžem zapínať. No. Druhú stranu takisto. To ukriem. Tak. Tak. Tu bude akože doma, že tu bude, a tak si to môžete robiť ku domu. Tak to je lepšie, lebo máte dom a keď ide ku vám zombík, no tak si to môžete tak urobiť. Mne je to jedno, ja vám len kážem, ja vám nerozkazujem, že ak si to máte urobiť. Ja vám hovorím pre istotu. No, to si tiež zakrijem. A zakrijete si to tak. Tu dáte, by sa aj takto, že je to kopec, ako kopec to vyzerá. No. Budete mať páčku zapnutú. No a napríklad máte zombíka, ne? Zombík to je. Teraz vám ho ukážem. Schody. No. Zombík. Pôjde pomaličky. Poď. Poď. No a už vidíte. Stupne si na to. Poď. Poď už. No, stupňal si na to. Potiahnete za páčku a spadne. Ale ešte som to neurobil, takže teraz si to ukážeme pre istotu, na istotu. A zabije sa. Ha. To bude zbabec. No. Kopete si tú dieru. No a uvidíte. Zombík príde za vami. Poď. Poďte. A nemôže ísť tam a potom... No poď. No vidíte. Vypnem. A jeden nespadne, ale druhý tiež.
No a vidíte, takto funguje pase. No, to je všetko. Keď sa vám video páčilo, dajte like a keď sa vám video nepáčilo, tak dajte dislike. Je to jedno. Ale prosím veľa lajky. Takže čaute!